Vonku peklo 40 stupňov, nefungujú klímy klientom. Máme tu dneska takúto oktávku, Tour 2006 ročník a nefunguje klíma. Bol vymenený klíma kompresor, nejaké veci sa okolo toho porobili, ešte preverený senzor. Nakoniec dali to mne, aby som ja to celé preveril. Je to trošku zvláštne, auto nemá žiadnu chybu, ale klíma kompresor nie ide. Boli niektoré chyby okolo CAN komunikácie, komfort, tam, že bola jednosmerná, to znamená, nefungovala cez dvojku a išla cez jednosmerné, fakticky cez jeden kontakt. Bolo zistené, že máme vadnú stranu spolujazdca a riadiaca jednotka nám jednu časť CAN komunikácie komfort proste položila, to preverovalo sa budíky, riadiaca jednotka karosérie, preverili dvere vodiča, preverili a dostali sa k dverám spolujazdca, tam našli chybu, to odstranili, všetko tip-top, už tieto zavady nemáme, ale klíma aj tak ďalej nejde. Začíname preverovať, vidíme klíma kompresor a tam vidíme konektor. Máme konektor a tu vidíme, že už niekto sa postaral a položil novú kabeláž. Tieto auto majú problém s tým a táto kabeláž ide k tomuto konektoru. Jo, až tak není vidná spod baterky, ale až keď pozrieli sa lepšie, vidíme tu také dosť časté miesto, znitý jeden káblik. To je kostrový kábel, ktorý ide na spojku klíma kompresora. Takže ideme to opraviť a bude toto autičko chladiť ako šelené, pretože je strašná teplota vonku, takže tak. A vy koľko opravili za dneska klím?